piče, dám jeden cukrík, máš ty kokos, ešte ani to nevieš vyhodiť vodu. Ty kokos, sa čkaje, ty chuj. Ja som mŕtvý chorý. Zase ideš grc. Počúva ma, ti máš ten otvárak. Pri tebe. Čo? Bo ja si chcem konzervu otvoriť. Počúvaj, máš iPhone? Nemám. Nemáš iPhone? Hod piči. Hod piči, si to posral dneska. Ja mám čosi iné. Čo máš? No, ti potom No. Čo máš? Ako iPhone normálne, Riku, čo máš? Si skončil. Čo kuchyni máš vyfuň? Sa pojeb, ty chuj. Čo kuchyni máš rád, ty debil? Máš rád. Priepa. Ej, dobre, iPhone normálne. Ty máš nič, ty máš holú piču, aha. Jebem ti hrob. Ty piča s oknom. Jeb. Ja, krásna. Krásna tá izba. Ty kokos. 2 hodiny mi bolo treba srať. Ty kokos. On sa vystral. Dobre, všetko v poriadku. Druhé 2 hodiny. Šťát, ty kokosom, piči. Počkaj, ja som mal chudovnicu robiť. Ty? Ideš váriť cooking. Vážne s Markom. Počíš, Marka. Ja už ani vyprávať neviem, ty kokos. Ja sa piči. Dobre, počkaj.